princezna se mi vrátila, konečně, konečně. Zlatíko moje zlaté. Jsi v poriadku? No, že jsi úplně vychudnutá. Mami, jsem úplně rovnaká, je fajn. Z našej nevinnej kvetinky bude možno velká drsňáčka. Bývala basistka, tak pozorná. Mamička, tak rád ťa vidím. V živote by som to nepovedala, ale fakt si mi chýbala. No, ty mne teda nie. A prestan sa po mne, liepať. Potrebujem s vami hovoriť. V súkromí. Konečne. Ale strašne si. To ako ste vybavili, že ich pustili? Veď už to vyzeralo úplne beznádejne. Prinútil som otca, aby sa vrátil a vydal sa policii. Prinútil? Ako? O, uniesol som ho. Čo, prosím? No, tak čo iné som mal robiť? Nič iné by nepomohlo. Omračil som ho a dal som ho do kufra auta. A viete o tom, že za únos by ste kľudne mohli sedieť v base? No, veď aj by som sedel, keby mi nepomohli Šimon s Drahošom. Šimon s Drahošom? Oh. A vy ste sa prečo koordinovali s policiou a nie s nami? Petra, ja by som sa spojil s hocikým, len aby som odtiaľ Ivanku dostal. Chápem. Len ja som teraz svoju rodinu úplne zbytočne namočila do takého prúseru, že až. Čo si urobila? Babka ma zabije, keď to zistí. No počúvam.